Dobrý deň, dámy a páni. Bratislava dnes nestojí v zápche náhodou. Bratislava stojí, pretože dopravu riadi Matúš Valo. Povedzme si to otvorene. Ak nič nezmeníme, nebude to lepšie, bude to len horšie. Ja dnes neprichádzam s kritikou, prichádzam s riešeniami. Moja vízia je jasná. Bratislava sa musí začať hýbať. To znamená 3 konkrétne veci. Električkové trate, tam, kde dávajú zmysel, nový mestský most, ktorý odľahčí mesto, a riadenie dopravy skutočnými dopravnými inžiniermi podľa dát a nie podľa pocitov. Posledné roky nám ukázali jeden jasný a zásadný problém. V Bratislave sa nerozhodovalo odborne, rozhodovalo sa bez dát, bez diskusie, často bez úcty a rešpektu k odborníkom. Výsledok všetci poznáme. Viac chaosu, viac zápch, viac frustrácie. A toto sa musí skončiť. Moja ambícia je jasná. Vrátiť doprave v Bratislave rozum, a preto tu dnes stojím spoločne s ľuďmi, ktorí doprave skutočne rozumejú. Sú to na slovo vzatí odborníci na dopravu. Je to pán profesor Tibor Schlosser a pán doktor Peter Schlosser. Spolu sme intenzívne viac ako rok pracovali na konkrétnych riešeniach. Nie na nesplniteľných víziách, ale na projektoch, ktoré sú realizovateľné a pomôžu doprave v našom meste. Dnes vám predstavíme plán, ktorý je postavený na dátach, garantovaný odborníkmi a hlavne je realizovateľný. Teraz vám jednotlivé riešenia predstavia moji kolegovia. Dobrý deň, dámy a páni. To, čo v podstate Bratislava potrebuje, a každý vlastne má právo, nechcem povedať priamo kritizovať, ale posudzovať aj laicky, ako vlastne plynie doprava na území mesta Bratislava. Tým, že sa pomaly stávame polmiliónovým mestom a samozrejme so zázemím máme viac ako 700 000 ľudí denne prítomných v Bratislave, problém je, že musíme hľadať technické a systémové riešenia. To znamená, na to, čo sme zabudli z minulosti, je rozvíjať sieť koľajovej dopravy na území mesta Bratislava a tým viac menej, čo vlastne s električkovými traťami, čo so sieťou električkových tratí v Bratislave. Každého občana v Bratislave viac menej nezaujíma, koľkokrát musím prestupovať mestskou hromadnou dopravou. Navyše, viac ako 200 000 denne prítomných ľudí z aglomerácie a zo zázemia mesta Bratislavy sa nebude pýtať alebo nebude riešiť svoj problém, pretože sa potrebuje dostať na čas do práce, do školy, za službami. Má ten problém, že ak mám prestupovať, ak mám čakať na spoje dlhšiu dobu, pravdepodobne znova sadnem do osobného auta a budem využívať osobný automobil. Nemusíme si hovoriť, ako vyzerá Bratislava v súčasnosti. Tí, ktorí majú navigačné systémy v vozidlách, vidia, že väčšinou vždy ráno a popoludní v Bratislave je v čistočervených farbách. Musíme teda rozvíjať systémovo sieť koľajovej dopravy a na to, z toho, čo máme v Bratislave z jednotlivých radiál, postupne rozvíjať sieťovú štruktúru a musíme vlastne prepájať tieto jednotlivé radiály. Navyše, tá sila Bratislavy aj z hľadiska ekonomiky je v tom, že musíme privítať tých ľudí, nenazývajme ich cespolných, ale je to súčasť budúceho možno Bratislavčana, čo so zázemím a prepájať práve tieto koľajové trate do zázemia mesta. To znamená, ak by sme len konkrétne niečo chceli povedať, ako budú vyzerať v budúcnosti naše radiály, Račianska, Ružinovská, Vajnorská, máme na to silu, aby sme ich prepojili? Ako bude vyzerať vlastne prepojenie aj Petržalky, nie len jedným mostom, ale treba sa dostať do priestoru, aby sme vedeli obslúžiť kvalifikovanie juh mesta so západom a s východom. Nie je všetko cez stred mesta. To znamená, mali by sme to naplňať práve traťami, ktoré budú spájať a navyše hľadať také dopravné systémy koľajovej dopravy, ktoré nám umožnia bez prestupu prichádzať zo zázemia mesta Bratislavy až do vzdialenosti 30 až 50 kilometrov. Čiže, dámy a páni, predpokladám, že myšlienky sú návrhy, sú štúdie, len to, čo Bratislave chýba, je práve to, ako systémovo a urýchlene pripraviť takúto dokumentáciu
požiadať o financovanie a realizovať. Som obyčajný človek, bratislavčan, ktorému sa to v minulosti podarilo. Len škoda, že v tomto sme ďalej nepokračovali. Možno sa nám to podarí a uvidíme, ako budeme rozvíjať mesto Bratislava koľajovým dopravným systémom. Z mojej strany zatiaľ toľko. Ja nadviažem, mesto Bratislava potrebuje nový mestský most. Čo znamená mestský most? Mestský most znamená to, že v prečnom reze má vyhradený priestor pre nosný systém verejnej hromadnej dopravy, ktorý, ako viete, v Bratislave je električka. Samozrejme má priestor pre alternatívnu dopravu a potom samozrejme aj pre automobilovú dopravu. Takýto jeden most vieme presne pomenovať, kde by mohol byť. Vedel by spájať Petržalku s východnou časťou mesta Bratislavy a most by bol umiestnený od križovatky na Dolnozemskej z Gettingovo vedľa Ekonomickej univerzity, pokračoval by s prepojením na Slovnavsku, Kazansku a už sme na Dolných Honoch v Podunajských Biskupiciach. Je predpoklad, že v budúcnosti by tá električka mohla pokračovať, povedzme, na letisko. Možno si poviete, že to je len teória alebo veľké gesto. Nie je to ani jedno, ani druhé, je to reálny stav. Je to riešenie vzniknutého problému, tak ako sme v minulosti úspešne vyriešili problém nového starého mosta a zavedenia električky do Petržalky. Týmto istým systémom sa vie pripraviť celá projektová dokumentácia pre tento nový mestský most. Čo je jeho význam? Jeho význam je hlavne to, že keď sa nám nepodarilo už na moste Apollo mať vyhradené pruhy pre verejnú hromadnú dopravu, tento most by mal automaticky svoje vyhradené pruhy pre električku ako základný nosný systém, vedel by odbremeniť stav na prístavnom moste z pohľadu automobilovej dopravy. Pri dopravnom modelovaní poklesla doprava na prístavnom moste o viac ako 20 000 vozidiel. Čiže toto je jeden z návrhov na zmenu v infraštruktúre pre budúcnosť mesta Bratislavy. Možno sa zamyslíte nad tým a poviete si, nie je to náhodou luxus? Nie. Je to klasické riešenie problému, ktorý máme a je to presne ten istý stav, ako keď sme prvýkrát hovorili o Petržalke s električkou, ako keď sa hovorilo o moste Apollo a teraz si spomente, koľko mal most Apollo odporcov, aby vôbec nevznikol. Takže treba prejsť aj v tomto prípade cez jednotlivé tie stupne projektovej dokumentácii a na systém mosta, nového starého mosta a Petržalskej električky v takomto istom režime realizovať tento most. Ďakujem vám pekne. Ďakujem páni. Ja som skutočne veľmi rád, že takí erudovaní odborníci prijali moju ponuku a stali sa členmi nášho tímu. Skutočne vy ste celý život zasvetili lepšej doprave v Bratislave. Možno nie vždy sa darilo presadovať vaše vízie a vaše plány a ja pevne verím, že sa nám to spoločne podarí. Rád by som to trošku zosumarizoval. K tým električkám. Dnes vieme, že električkové trate sa dajú budovať z veľkej časti z eurofondov. 85% zdrojov sa dá využiť z eurofondov a preto chceme, aby sme maximalizovali koľajovú dopravu v Bratislave a používali na to externé zdroje. Keď sa bavíme o nejakých konkrétnejších prepojeniach, spolu sme diskutovali a hovorili sme, že by sme chceli prepojiť Raču s Ružinovom po Tomášikovej. Ďalej, že by sme určite chceli dobudovať električkovú trať do Bory, ktoré sa zásadne rozvíjajú. Za ďalšie by sme chceli prepojiť letisko od Zlatých Pieskov na Vajnory, ďalej z Ružinova na letisko a ďalej do Vajnor. Áno, sú to ambiciózne plány, nehovorím, že sa to zrealizuje za 4 roky, ale toto je realistický plán na najbližších 20 rokov. Chcem, aby sme nerobili rozhodnutia, ktoré sú rýchle a urobia nám lacné politické body zo dňa na deň, ale chcem, aby sme plánovali dlhodobo a strategicky na najbližších 15 až 20 rokov. A preto hovoríme o rozvoji električkových tratí, preto hovoríme o oprave električkových tratí, ktoré si už súrne zaslúžia, preto hovoríme o novom moste, ktorý nie je len taká fantasmagória, ale je to niečo, čo chceme dať do územného plánu, tak, aby sa v horizonte 15 až 20 rokov zrealizoval. Tento most by išiel
poza ekonomickú univerzitu cez Dunaj smerom na Nové Pálenisko. A opäť, keďže tam je v pláne, aby tam bola aj električková trať, sa drvivá väčšina nákladov dá čerpať z eurofondov. Odľahčenie dopravy teda nie je o jednom zázračnom kroku, ale je to o dlhodobom plánovaní a práve preto som prizval pánov Schlosserovcov, skutočne odborníkov na dopravu, do nášho tímu. A dnes stojíme pred kľúčovým rozhodnutím pre naše mesto. Buď bude Bratislava pokračovať v chaose, alebo sa konečne začne riadiť dátami, odbornosťou a zdravým rozumom. A spolu s pánmi Schlosserovcami, odborníkmi na dopravu, sme pripravení priniesť do Bratislavy fungujúcu dopravu a ukončiť tento chaos, na ktorý sme si už bohužiaľ príliš dlho zvykali. Rád by som teraz dal priestor na vaše otázky. Ďakujem. Ja sa spýtam, Lučanič z Markera. Chcem sa spýtať, súčasťou dopravy aj ako dynamickej je aj statická doprava. Máme tu pás, ktorý funguje už 4 roky, tak intenzívnejšie. Cieľom tohto nástroja malo byť znižovanie počtu aut v meste. Pokiaľ si to pamätám, tak to bolo prezentované. Dnes nemám pocit, že je menej aut v meste. Čím si to vysvetľujete? Ja som mal pocit, že skôr cieľom toho nástroja bolo prinútiť ľudí, ktorí žijú v Bratislave a nemajú tu trvalý pobyt, aby si zmenili trvalý pobyt do Bratislavy. To som mal pocit, že to je primárna vec. A to, že zníženie počtu aut v Bratislave bolo možno nejakým sekundárnym cieľom a nepodarilo sa to, je to podľa mňa preto, lebo sa nevybudovali, tak ako bolo sľubované, záchytné parkoviská. Čiže ľudia, ktorí prichádzajú do Bratislavy, nemajú kde zaparkovať, takže idú do mesta. Za ďalšie prímestská doprava. Ja som presvedčený o tom, že mesto by sa malo spolupodielať v župe a prispievať na to, aby sa ešte viac posilnila prímestská doprava, aby ľudia, ktorí žijú v satelitoch, boli motivovaní ísť nielen autom, ale presadnúť na autobus, aby vedeli, že majú dostatočnú frekvenciu. A za ďalšie ešte, čo tomu nenapomohlo, je, že nemáme stále prepojenie vlakov a kolejovej dopravy, tzv. Tramtrainy. Tie tomu tiež mohli pomôcť. Čiže ciele boli veľké, sľuby boli veľké, ale bohužiaľ sa ich nepodarilo naplniť. A pás si myslím, že tomu zatiaľ nepomohol. Pás je skôr kasička na peniaze bratislavčanov, ktorý, ako sa vyjadril súčasný pán primátor, chce, aby bol férovejší, čo je zvláštne, lebo on tie pravidlá nastavil a tesne pred voľbami zrazu chce, aby bol férovejší. To mi nejak nevychádza. Ešte mám jednu otázku, keď môžem, v súvislosti s mostom, ktorý ste prezentovali. Vy máte na to nejaké dáta, lebo ja nie som teda dopravný expert, ani analytik, ani nemám žiadne dáta, ale z vlastného takého pozorovania, keďže dennodenne chodím z Petržalky do mesta, mám skôr pocit, že tie najväčšie kolóny a zápky sa dejú práve na mostoch, ktoré smerujú do centra. Po vybudovaní D4 sa mi zdá, že odľahčil sa troška prístavný most a že najväčšiu záťaž majú momentálne most Apollo a nový most. Nemyslíte si skôr, že by tá cesta, kde by mal viesť nový most, mal byť niekde na úrovni tej eurovej, kde sa plánuje s tým peším mostom, aby práve odľahčil nový most a Apollo? Ten most bol prvýkrát analyzovaný v čase spracovania dopravnej štúdie a všetkých podkladov nového starého mostu a novej električky smerom do Petržalky. Vtedy zástupcovia Bruselu pri oboznamovaní sa s týmito podkladmi dopravných štúdií sami nás nakontaktovali a požiadali nás, či vieme nájsť nejaké riešenie a predstaviť prerozdelenie dopravy s iným mostom. My sme v danom okamihu navrhli iné umiestnenie daného mosta. Lepšie by bol, keby ten most išiel z Kutlikovej, ale na opačnej strane pri Slovnafte by boli väčšie problémy. Mostné dielo by bolo podstatne dlhšie. A po dohode s Bruselom sa vysledovala práve možnosť napojenia od križovatky Dolnozemská Gettingova, lebo ako určite viete, Lido má mať prepojenú električku až ku Ekonomickej univerzite a odtiaľ sme už krok len k tomuto mostu a k tomu, aby bol prepojený ťah smerom na východnú časť mesta, pretože Dolné Hony, Vrakuňa, Podunajské Biskupice tým, že majú za sebou D4, sa v budúcnosti tam budú rozvíjať. A tretie najväčšie mesto na Slovensku, ktorým je Petržalka, by mala mať odklonenú dopravu
už tak, aby tí občania nemuseli ísť komplikovane cez Gagarinovu na diaľnicu, alebo vedeli sa dostať úplne najrýchlejšie cez tú Kazanskú, cez ten nový most. Pane, základný problém je práve v tom, že voda sa pohybuje tak, jak sme tu pri Dunaji, ako voda. Dopravné prúdy sa pohybujú ako voda. To znamená, ak jej vkladáte prekážky, tak samozrejme ona sa vylieva. Nám sa vylieva na existujúcu cestnú sieť a tá bohužiaľ má takisto svoje fyzické parametre, ktoré vlastne vnímame tým, že v podstate stojíme na červený signál na svetelne riadených križovatkách, prechádzame na 4. 5. krát, vytvárame spätne kolóny dlhé, niekedy aj 5-6 kilometrov. Najznámejšia kolóna v Bratislave je od križovatky SAV pri hlavnej stanici dole až skoro po Kaufland pri Tomášikovej. To je každé popoludnie. Ostatné radiály, ktoré máme, takisto máme naplnené, pretože systémovo plošne neriešime obsluhu územia. Takisto problém, ktorý je, všetko sme vlastne preniesli na zázrak do Petržalky na Einsteinovú a diaľnicu, mysliac si, že to vlastne vyrieši problém mesta Bratislavy. Preto aj vznikali nejaké nepriame projekty, ktoré sa zrealizovali a ešte viacej ukázali práve ten nedostatok, že máme jeden nový starý most, ktorý bol správne rozhodnutý pre potreby verejnej a alternatívnej hromadnej dopravy. Máme okolo neho 2 automobilové mosty, ktoré majú slúžiť predovšetkým pre mestskú dopravu ako takú, a potom máme diaľničné mosty. Aby sme pochopili, prečo treba vlastne toto odľahčiť, takisto prístavný most alebo most Lanfranconi boli kedysi navrhnuté na intenzitu 40 až 50 tisíc vozidiel za 24 hodín. Teraz ich tam máte skoro 120 tisíc na prístavnom moste a na moste Lanfranconi skoro 90. To znamená, toto nie je tranzitná doprava, toto je mestská doprava, ktorá nám zaťažuje vlastne všetky mosty a život, tak jak kedysi predchádzajúce generácie chceli riešiť, že Bratislava bude mestom na Dunaji, potrebujeme ten ďalší most práve preto, aby sme plošne obsluhovali celé územie. Áno. A práve to, čo si málo kto uvedomuje, najväčším zamestnávateľom z hľadiska plochy v Bratislave je východná časť mesta Bratislavy a Ružinov. Navyše do Ružinova, do jeho okraja, v styku so starým mestom, sme vložili vlastne nové centrum mesta, áno, ktoré nám samozrejme pri tých istých podmienkach fyzických rozmerov ciest niečo vyvolá a musíme to nejak riešiť. To znamená, ten most, o ktorom sme dnes naznačili niečo, má práve slúžiť na to, že odľahčím práve vnútromestskú tranzitnú dopravu. Čiže tie problémy v Bratislave už nie sú len vlastnou dopravou ako takou, ale aj mestské časti medzi sebou chcú žiť. Ľudia tam chcú prichádzať, chcú sa zabaviť, potrebujú pracovať. Každý z nás má deti, potrebujeme ich dostať do školy. A to už vlastne presahuje územie jednej mestskej časti. A základný problém je to, že toto systémovo a plošne sa Bratislava nejakým spôsobom zabudla, aby sme to takto povedali, starať o to, že Bratislava je už skutočne v podmienkach Slovenska jedným z veľkých miest, ktoré sú, a dopravnú sieť od platnosti územného plánu, od prvého toho väčšieho z 80. rokov minulého storočia nerozvíjame. Pozrite si, že tá sieť, ktorá bola navrhnutá v 80. rokoch minulého storočia, je stále platná v súčasnosti. Treba si uvedomiť, že za 15 až 20 rokov bude v Bratislave určite viac ľudí, ako je to dnes, a tým pádom tu bude určite viacej aut. A všetci chceme viacej mostov cez Dunaj, cez našu krásnu veľkú európsku rieku, ktorá preteká Bratislavu, ale tých miest nie je veľa. Kedysi, keď sa stával nový most, vieme, že sa zbúrala veľká časť podhradia, synagóga, boli proti tomu veľké protesty. Dnes pri Euroveji si neviem predstaviť, kde by išiel ďalší cestný most, neviem si to tam proste jednoducho predstaviť. Takže áno, hľadali sme a diskutovali sme o možnostiach, kde sa tie mosty dajú postaviť a umiestniť. A my teda samozrejme, že nebudeme ho stavať tento rok alebo budúci rok, ale cieľom je zaniesť, vložiť ho do územného plánu tak, aby sme mohli posilniť tú cestnú infraštruktúru v najbližšom období. Takže a toľko asi k tomu mostu. Ak máte ďalšie otázky, radi vám zodpovieme. Ďalšie otázky nevidujeme. Ďakujem všetkým veľmi pekne, že ste prišli.